Slovensko sa bez zemného plynu ľahko zaobíde. Zemný plyn na Slovensku intenzívne využívame okrem priemyslu, potravinárskej výroby a vykurovania aj na vyvažovanie výroby elektrickej energie. Plynové elektrárne sú totiž jedný z najflexibilnejších zdrojov vyvažovania elektrickej sústavy a tradične zachraňujú pred blackoutom mnohé európske krajiny. Zásobníky zemného plynu sú v súčasnosti jediné veľkokapacitné úložiská energie využívané v čase jej vysokej potreby. Slovensko má modernú a druhú najhustejšiu plynárenskú sieť v Európe, ktorou dokážeme okrem zemného plynu z rôznych kútov sveta distribuovať aj biometán a v budúcnosti aj ďalšie obnoviteľné plyny vrátane vodíka. Od zemného plynu ako média teda neodchádzame, ale ho postupne ozeleňujeme zvyšovaním podielu obnoviteľných plynov, ktorých produkcia stále narastá. Zemný plyn je pre Slovensko v súčasnosti technicky aj ekonomicky nenahraditeľný. Nie len preto, že dokáže flexibilne dodať energiu, keď je potrebná, ale dokáže znížiť aj globálne emisie skleníkových plynov s nízkymi nákladmi.